Stretching prekonáva nekonečné cvičenie. Visenie na hrazde je neuveriteľne účinné na zmiernenie bolesti koku a chopta. Len tak tam visieť. Je to dokonalé cvičenie na dekompresiu choptice. Zaveste si tieto náramky na zápestie na hrazdu. 5 minút denne počas prvých 3 dní, potom 10 minút denne počas ďalších 3 dní. Postupne zvyšujte na 20 minút po týždni. Tento postupný prístup bezpečne natiahne vašu chopticu a kek. Je to úžasný pocit. Tieto háky na zápestie posilnia vaše ruky, zdvojnásobia čas visenia a zvýšia efektivitu vášho tréningu. Zosilnené náramky na zápestie so suchým zipsom umožňujú prispôsobenie veľkosti vášho zápestia. Tieto háky uľahčujú tréning vo vise, poskytujú lepšie prispôsobenie a predĺžujú čas tréningu. Funguje na akejkoľvek hrazde, vybavení v parku alebo domácej hrazde. Skvelé na každodenné stretching a dekompresiu vo vise. Visí už pol hodiny. Ach bože! Vážne, vyskúšajte toto. Dekompresia vo visi robí zázraky pri zmierňovaní stresu z chopta. Starostlivosť o chobát je s pribúdajúcim vekom kľúčová. Ako žena s obmedzenou silou som nedokázala dlho visieť, kým som neobjavila túto techniku. Väčšina ľudí má problém so silou úchopu. A práve v tom tieto háky vynikajú. Jednoducho si tieto háky pripevnite na zápestia. Zaveste ich na hrazdu a nechajte ich podopierať vašu váhu dlhší čas. Môj chobát sa cíti úžasne. A čo je najlepšie, je to neuveriteľne pohodlné a energeticky úsporné. Ideálne na každodennú údržbu choptice. Aktívni seniori by mali namiesto bežného kardio cvičenia vyskúšať visenie na hrazde. Len 5 minút denne prebudí vaše telo a natiahne sa od koku až po spodnú časť chopta. Pozrite si túto kvalitnú ortézu na zápestie so zosilnenými oceľovými hákmi. Bezpečne unesie až 180 kg. Priedušné polstrovanie. Zabraňuje odieraniu. Pozrite si túto inovatívnu pomôcku na zhyby. Jednoduché nastavenie. Zaveste a zaveste. Znížte namáhanie predlaktia. Zvýšte počet opakovaní. Nevyhnutnosť na vešanie a zdvíhanie ťažkých predmetov. Protišmikový dizajn. Zaisťuje bezpečný úchop. Používajte pri posúvaní svojich limitov, ale zachovávajte si silu úchopu. V našej sedavej dobe to platí aj pre starších dospelých. Dokonalé riešenie na stretching. Zaveste sa na hrazdu. S týmito háčikmi sa veľa ľudí chytá hrazdy holými rukami, ale nemá silu sa jej udržať. Vyskúšajte túto šikovnú pomôcku navrhnutú na zmiernenie nepohodlia v dolnej časti chopta. Jednoducho si pripevnite tieto popruhy na zápestia. Zaveste bezpečne dlhší čas. Zaisťovací mechanizmus stabilizuje vaše telo, zabezpečuje dostatočnú dekompresiu choptice, rozširuje hrudník a zlepšuje pohyblivosť hrudnej choptice. Chlapci, visenie naťahuje ramená, podpazušie a predný pozdvižný väz. Ak dokážete visieť pravidelne, pokračujte v tomto cvičení. Cvičenia vo vise sú účinnejšie ako fóďa alebo beh. 2 minúty každé ráno a večer na prebudenie tela a mobilizáciu kebu. Po mesiaci sa môj krížový chobát cíti oveľa lepšie. Vedecký výskum ukazuje, že trakcia naťahuje medzistavcové platničky. Uvoľňuje tlak na bedrové platničky. Chcete to skúsiť, ale chýba vám sila v rukách. Starší dospelí, ako napríklad môj otec, používajú tieto konverzné háky na podporu tréningu. Chránia vaše zápestia a zdvojnásobujú čas tréningu. Po obmedzenú dobu využite skvelú zľavu.